stredu a vo štvrtok tohto týždňa sa v športovej hale Mier odohral volejbalový turnaj starších žiačok. Svoje sily si medzi sebou zmerali dievčenské družstva zo Slovenska, Poľska či Maďarska. V poradí druhý ročník VA Cupu o pohár primátora mesta Bardejov hostil dovedna 12 dievčenských tímov. Máme tu 6 tímov, 5 tímov z Poľska, 6 tímov zo Slovenska a jeden tím je z Maďarskej republiky. Základná skupina sa hrá na 3 skupiny, v ktorej v jednej skupine je 4 družstva. Následne sa vytvoria 4 skupiny, kde budú po 3 družstva a tak sa bude hrať o umiestnenie. Naše mesto na turnaji zastupoval tým Bardejovčaniek pod vedením organizátora turnaja Jozefa Kurtiša. Hoci dievčatá trénujú v tejto zostave iba 2 roky, na turnaji obsadili slušné 8. miesto. Aj napriek tomu, že sme nevyhrali, verím, že na budúci rok už sa to bude len stupňovať a stupňovať. Všetky družstvá boli ocenené diplomom a vecnými cenami, 3 najlepšie aj medailami. Na 3. mieste sa napokon umiestnili hráčky Prešova, 2. miesto obsadili volejbalistky z Nového Slonča a prvenstvo a pohár primátora mesta získali hráčky Stropkova. Určite sme spokojní vzhľadom na to, že sa nám podarilo postúpiť do finále a zdolať pomerne silné družstvo z Nového Slonču, takže sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Čo poviete dnes po výhre dievčatám? No určite ich pochválim, sme veľmi radi, keďže sa nám podarilo minulý týždeň takisto zvíťaziť na turnaji vo Svidníku. Nie síce s takou účasťou družstiev, ale takisto veľmi kvalitný turnaj, ktorý poriada takisto mesto Svidník, takže určite ich len pochválim a samozrejme od pondelka začíname pracovať na sebe, keďže nás čaká samostatná súťaž Liga starších žiačok a hneď pokračujeme v sobotu ďalším kolom. Dúfam, že sa zdraví dožijeme a na druhý rok to sa stretneme tu zas. Rozšírenú reportáž z turnaja vám prinesieme v utorkovom športovom spravodajstve na budúci týždeň.